Popradskí Piráti sa v premiérovej sezóne hokejbalovej extraligy chytili. Po dvoch úvodných nezdaroch potiahli sériu troch zápasov bez prehry. Naposledy sa im zadarilo vo Svidníku. V tomto trende chceli pokračovať aj na domácom ihrisku v sobotu. Ich súperom bol však líder zo Skalice, ktorý ešte nedostal gól a nestratil ani bod. V sobotu sledovali diváci v Poprade šláger 5. kola hokejbalovej extraligy. Domáci Piráti sa vyšvihli po výhre 3-1 vo Svidníku už na 3. miesto a v areáli centra voľného času narazili na prvú Skalicu, ktorá mala s plným počtom bodov doteraz skóre 12-0. Možno trochu s rešpektom nastúpili domáci proti favoritovi a už po 58 sekundách prehrávali. Rýchly gól zaznamenal Richard Válek. Bolo však o čo hrať aj v ďalšom priebehu. Nič na tom nezmenila ani druhá 15-minútovka, v ktorej síce gól nepadol, ale Piráti ostávali lídrovi na dostrel. Ten mal aj smolu, keď dvakrát zvonila konštrukcia popradskej brány. V záverečnej časti však už potvrdili Skaličania svoje kvality a v 34. minúte už bolo 0-2. Tentokrát sa presadil Jaroslav Martinusík. Popračania sa snažili s výsledkom ešte niečo urobiť, ale rozbehnutú Skalicu ničím neprekvapili a tak dvojgólový rozdiel ostal v platnosti až do záverečného hvizdu. Myslím si, že sme hrali dosť vyrovnanú partiu s lídrom súťaže, so Skalicou. Zápas bol podľa mňa pomerne vyrovnaný, aj keď bolo vidno na hráčov Skalice, že mali viac tú loptičku pod kontrolou, ale my sme bojovali, určite sme nepredali tento zápas lacno. Škoda toho, že sme v druhej tretine dali nejaký ten gól, zápas sa mohol možno troška inakšie vyvíjať, ale vrajím, bojovnosť našich chlapcov nasadenie bolo, takže škoda toho gólu, že sme nedali. Toto je také najväčšie mínus tohto zápasu, že sme nestrelili gól. V sobotu 9. októbra čaká popradských Pirátov opäť zápas na domácej pôde. V rámci 7. kola budú ich súperom o 15. v Rúdky.